Začiatkom októbra 1944 bol vo Zvolene vyhotovený jeden z 3 pancierových vlakov prvej československej armády, pancierový vlak Hurban. Nasadili ho na trati Hronská Dúbrava Žiar nad Hronom a neskôr na úseku Banská Bystrica Brezno Heľpa. 3. októbra 1944 sa podarilo nepriateľským jednotkám vniknúť do obranného postavenia povstaleckej armády. Na boje v tento deň spomína veliteľ pancierového vlaku Hurban Martin Ďuriš Hrubanský. Dna 3. októbra 1944 v dopoludnejších hodinách som dostal od veliteľa tankových jednotiek plukovníka Štefana Čányho tento rozkaz. Nepriateľovi sa podarilo prelomiť našu obranu a vniknúť do našeho obranného postavenia. Naše jednotky pod tlakom nepriateľa ustupujú. Nepriateľ sústreďuje svoje jednotky na smere Diviaky Čremošné. Úloha pancierového vlaku: zastaviť postup nepriateľa, vytlačiť ho z obranného postavenia, zničiť veliteľsko-pozorovacie stanovisko, hájovnu, asi 800 metrov juhovýchodne od železničnej stanice Čremošné. Takto umožniť vlastným jednotkám obnoviť pôvodné obranné postavenie. I hneď sa presunúť do priestoru Ulánka Čremošné. Po vykonaní veliteľského prieskumu s veliteľom obranného úseku a podrobnom dohovore o súčinnosti ostatných jednotiek s pancierovým vlakom som si uvedomil, že jednotku čaká viac, ako je schopná dokázať. Keď som však pred svoju jednotku predstúpil a videl, s akou odvahou a odhodlaním prijali rozkaz pre boj s nenávideným nepriateľom, ba čo viac, každý chcel mať zbraň, rušnovodič, jeho pomocník, kurič, telefonista, ošetrovateľa a ďalší, vydal som zbrane všetkým. V danom momente narástla v jednotke taká sila, ktorú nemôže zastaviť žiadna prekážka. Vydal som jednotke krátky rozkaz a povel vpred. Pancerový vlak vyrazil. Cez tunel prešiel severozápadne od Čremošného. Akciu začal úspešne. Nemci nečakali tento náhly útok, čo bolo vidieť z jej bojovej zostavy. Po povele pál zahájil palbu veliteľ delostredskej skupiny. Každý dopad granátu značil plný zásah. Skupina Nemcov, ktorá postupovala v zástupe, bola úplne zničená. Palba sa prenášala na ďalšie ciele s podobným účinkom. Sústredenou palbou tankových kanónov a ťažkých guľometov bolo zničené veliteľsko-pozorovacie stanovisko. Po zahájení palby z ďalších zbraní sa nepriateľ dal neorganizované na ústup. Nemci ustupovali pozdĺž trate a tu sa naskytla príležitosť rušnovodičovi a kuričovi, ktorí si otvorili opancierované dvere a začali kosiť palbou z guľometu a samopalu nenávideného protivníka. Pancierový vlak vniknul pomerne hlboko do nepriateľskej zostavy bez doprovodu našej pechoty. Nepriateľské guľky zasiahli rušnovodiča a kuriča a vlak zostal stáť. Rušnovodič ešte telefónom oznámil: všetci sme ťažko ranení, nie sme schopní vlak ďalej ovládať. Uvedomil som si, že situácia je kto z koho. Po vyzvaní, kto uvedie vlak do chodu, sa dobrovoľne prihlásil vojak Trnovský. V palbe nepriateľských zbraní a ručných granátov sa dostal do Rušna a asi po 20 minútach uviedol stroj do chodu. Keď som videl, že máme ďalších ranených a veže tankov sú poškodené a naša pechota neobsadzuje hrebene nad Zárezom, dal som rozkaz k ústupu. Úspech akcie, i keď za cenu mŕtvych a ranených, bol veľký. Nepriateľ nielenže bol vytlačený z obranného úseku, do ktorého sa vklinil, ale aj jeho straty boli tak veľké, že sa na tomto smere už nepokúsil o žiaden útok do ukončenia boja v Banskej Bystrici. Avšak nielen nepriateľ mal straty. V bojovej akcii dňa 4. októbra 1944 dostal jeden tank priamy zásah do veže, polovica veže druhého tanku bola odtrhnutá. Telefónne a zvonkové zariadenie bolo zničené. Z posádok vozov boli 2 mŕtvi, 4 vojaci ranení. Ďalej boli ranení rušnovodič a kurič s pomocníkom. Žiadal som okamžitú opravu pancierového vlaku, ako aj doplnenie posádok, aby mohol byť pancierový vlak pripravený k ďalšej bojovej akcii. Hurban bol presunutý do železničných dielní vo Zvolene, kde robotníci a technici v priebehu 2 dní nielenže opravili poškodené vozidlá a obnovili telefónne a zvonkové zariadenie, ale toto značne vylepšili a zosilnili tankové veže druhým ochranným pancierom.
Po doplnení posádok sme sa s pancierovým vlakom opäť presunuli do bojového úseku Čremošne. I keď už Nemci na tomto úseku nepodnikli väčšiu bojovú akciu, prítomnosť Hurbana dávala bojujúcim jednotkám nesmiernu morálnu podporu.